Za mnou je detský domov Žitavce, v ktorom som strávil 8 rokov svojho života. Tento kaštiel už je neobývaný, ale vždy, keď sem chodím, tak mám na čo spomínať, pretože sme tu zažili veľmi krásne chvíle. Dôvodom, prečo som sa vlastne dostal do detského domova, bolo moje detstvo, ktoré som moc nezvládal. Zo začiatku to bolo ťažké a priznám sa, že som si musel vytvoriť taký blok v sebe, že toto je len v podstate tábor, aby som to tak psychicky zvládal. Skupina mladých dospelých v detskom domove znamená, že my, teda ja, ako 18+, žijeme už teda kvázi sami na byte, stále podporovaní a stále pod detským domovom, ale teda fakt študujeme, čo je vlastne podmienkou a snažíme sa tak začleniť do toho spoločenského života. Keď David odchádzal, tak deti veľmi chceli byť ako on. Keď chceme byť ako niekto, tak vždy im poviem, že ale musíme na sebe pracovať. Aj my, keď niečo chceme dokázať, tak sa musíme snažiť a vtedy musíme vydať do seba maximum a uvidíme, že výsledok sa dostaví. Momentálne teda nastupujem na vysokú školu a teda plánujem ju doštudovať a možno neskôr pochopiť, že čo je taký ten zmysel a kde by som sa chcel uživiť, alebo kde by som teda chcel vlastne viesť svoj život. Čiže momentálne začínam študovať teológiu v Bratislave a myslím si, že to je taký ten smer, ktorým sa chcem uberať. Naše domovácké deti povystrájajú, sú aj niekedy neprispôsobilé, ale po všetkom by malo prísť uzmierenie, upokojenie, odpustenie a nezabúdajme na to. Vždy im povedať, mám ťa rád, mám ťa rada, pretože už len ty, že si sa narodil, tak niečo znamenáš. Určite jeden z mojich názorov je, že aj keď sme v detskom domove, stále môžeme žiť plnohodnotný život a stále môžeme ten život zobrať do svojich rúk. Ja som sám príkladom toho, že sa dá študovať na vysokej a že sa dá žiť samostatne a rásť a snažím sa byť dobrým človekom a samozrejme povzbudzujem všetkých tých, ktorí majú podobný príbeh ako ja.